OK, takže čaute ľudia, ja vás vítam u tohto nového videa z novej série z Minecraftu a ešte pred začiatkom videa by som vás chcel poprosiť o like a subscribe. OK, takže už sme v hre a ja by som vlastne rovno mohol ísť tam. Uvidíme, čo tam bude, dúfam, že čím skôr nájdeme dedinu. Uvidíme. Ja sa asi ozvem až vtedy, keď čo nájdem. Preto mám aj mapu, všetko. A sú to aj mody crate. Máme prvé drevo, takže ani si nebudem robiť základné nástroje, budú mi stačiť zatiaľ drevené a potom, keď dačo nájdem, tak tam sa trošku nalútim. Alebo si drevo ešte nechám. Tak to som nečakal. Dedina! Hlavne nemôžem predtým chcípnuť, že? Ako to ja dokážem pekne spraviť. OK, takže už som pri dedine, vyzerá to, že to je klasická dedina. Dokonca aj aerogolem, ako je to normálka, tak tam je. Dedinčania, klasika. Rovno si zoberiem postele. Lebo v tejto sérii by som vlastne chcel ísť aj na draka. Takže postele sa budú hodiť. V nejakej 5. sérii by som chcel ísť na draka. Postele zoberiem asi všetky z tejto dediny. Yes. Možno sa aj tie saplinky budú hodiť. Tu nechám. Ďalšia posteľ. Možno, a zoberie si stone cutter. Vidno, že som Minecraft strašne dlho nehral. OK, takže teraz keď mám také veci, tak teraz robím tak, že tuto si dám planky si urobím, crafting, v craftingu zo pár tyčiek, toto, troška. Vlastne teoreticky to môžem celé skipnúť. A môžem ísť teoreticky na Iron Golema. To som si mal dať asi lepší meč. OK, Iron Golem je už dole, ja si zoberiem asi všetky planky a asi môžeme putovať ďalej. Počkej, na mape vidím portál. Aha, tuto, tento portál. A ďalšia dedina. Tak ja idem. Super, tak toto je strašne dobrý shit. Robím portál, aspoň tu je. Toto budú aj celkom dobré veci. Počkej, mi padlo 5 ironov, yes. To je vlastne najlepšie, čo s golemom môže padnúť. OK. Toto sa celkom hodí. Silk touch, no, to je pohoda. Clock si dám. Potom je vlastne tá dedina, čo som ju videl a neviem, rovno mám brnenie jedno. Ja sa vlastne, keď už budem v dedine. OK, takže už som teoreticky v dedine. No vlastne ja už som v dedine. A ideme asi zobrať zo pár, alebo už nie, už si myslím, že máme dosť. OK, tak toto potrebujeme, aby sme mali jedlo. Potom vlastne pôjdeme aj na toho Iron Golema.
Tento Iron Golem tu zase bude na pekne dlho. Koľko mám? 10 zase. Yes, tak toto bol dobrý úvod. Reálne golden veci sú horšie ako tie... Reálne golden veci sú horšie ako drevené. A to je už všetko povedať. A potom máme noc, takže sa asi idem vyspať. Ok, už je ráno a ja sa idem pozrieť na mapu, že čo vlastne všetko tu ešte je. Nič tu už tak není, ale tu je Sherry biome. Tu je taký kruh. Asi si urobím waypoint, že tak sa bude volať, že možno dom. To by som sa nemohol prepisovať, že save. Lebo to sa mi hodí. A vlastne v tomto okruhu už nič také nie je. Toto je mushroom biome, ďalší Sherry biome. Toto je celkom dosť dobrý seed, lebo jedna dedina, dve dediny a jeden druhý portál. OK, a tuto mám. Mám skoro stack chleba. A idem si robiť nástroje zo železa. Všetky. Ešte meč, to mi presne vidíte, ešte jedna mi ostane. OK, takže takto to môže byť. Tí dedinčania majú strašne otravný zvuk. Neviem, ale asi idem na ten, že možno dom, to je 300 metrov a tam asi si fakt ten dom postavím. Ešte sa medzi tým zastavím tam do toho Sherry biomu. Či? Nie, pôjdem sem. OK, ešte tu naťažím koľko? 2 staky dreva? To by mohlo stačiť na prvý dom. Celkom dosť dobre rozohratý seed. Bo to ak chcete, tak budete mať seed dole v popisku. Aj s mojimi sockami, takže môžete mi dať follow a môžete si kľudne tento seed zahrať. A uvidíte, že všetko, čo tu mám, tak všetko je realita a nič som si nedal kreatívne. OK, takže už mám trošku cez 2 staky, mám 2 staky a 4. A vlastne teraz musím ísť 531 kilometrov, metrov k sem. Vlastne musím dosť. A musím toto celé prejsť. Som tu. A toto celé musím prejsť. Ok, už som v polovici cesty. Už mi chýba iba 200 blokov. A táto cesta je celkom v pohode. Aj keď čo sa týka hangu, tak to nie je úplne najlepšie. Keďže celý čas šprintujem. Už teraz začínam rozmýšľať týchto 100 blokov pred, že čo tam vlastne chcem postaviť. A vlastne to bude ako taká moja základňa, bude tam vlastne celý môj dom. A tak ďalej vlastne. Už sa to začína trošku zvyšovať. Ale to preto. To je takto. Ajaj. Ty vole, tak ja mám najväčší vlak a chcípnem. Aha. Tak to je koniec. Ja chcípnem.
Musím sa instantne nahylovať, ja som teraz skoro chcípol. Bo to bol dneska druhý fail, čo som skoro chcípol kvôli tomu, že som spadol do kejvky. Asi toto najskôr vykopem a urobím si aspoň, že ako to bude vyzerať, aké to bude veľké. A ozvem sa, keď už to tu bude vlastne pekne zrovnané a pripravené na stavanie. Počkať, nechci mi nič hovoriť, počkať, toto je normálne? To je regulárne kríž, to je iba teraz všimol. Už to tu má skoro zostavané a to je regulárne kríž. Ty vole. Nečakáme. Naozaj, 1, 2, kríž. Tak to si robíš. Ja som sa ho zľakol, ty vole. OK, takže už to tu mám vlastne zarovnané. A teraz už sa môžem pripravovať na stavbu domu. Ten dom bude asi celkom dosť ľahký. Proste to tu bude. OK, takže už to tu mám vlastne zarovnané. A teraz už sa môžem pripravovať na stavbu domu. Ten dom bude asi celkom dosť ľahký. Proste to tu bude. Tak, tu dám si knižku. Nie, nedám si. A vlastne toto bude ako taký podstavec na celý ten dom. OK, strecha je už vlastne hotová. Už len urobím dvere. A budeme vlastne hotovo. Dvere pôjdu takto sem. No. A dom celkom dosť pekný. A s týmto pohľadom na dom, ešte zatiaľ bez okien, končím toto video, takže čaute.